Bratia, sestry, milí priatelia, chcem všetkých srdečne privítať na tejto biblickej hodine a začneme ju spoločnou modlitbou. Prosím, povstaneme. Pane, sa ďakujeme, že aj tento večer môžeme byť opäť takto pri Tvojom slove a aj keď nie sme spoločne zídení na jednom mieste a sme na rôznych miestach, ale Ty si zasľúbil, že kde sa dvaja, traja zídu v Tvojom mene, že Ty si uprostred nich a že máme tú istotu, že Ty si nás neopustil ani v tejto dobe. A tak aj teraz chceme byť sústredení nie na to, čo sa deje okolo nás, na tie rôzne problémy, ťažkosti, a či už s koronavírom alebo mnohé iné, ale chceme byť sústredení na Tvoje slovo. Na to, čo nám chceš povedať aj cez tie úžasné veci, ktoré sú zachytené v Tvojom slove, Pane. A my vieme, že Tvoje slovo je pravda a že je život, Pane, a tak naozaj chceme čerpať jedine z Neho. A chceme mať upretý svoj zrak hore k nebesiam. Nie na tie pozemské veci, ale na to, čo je pre nás pripravené tam hore, Pane. A zároveň ťa ale chceme prosiť aj za tých, ktorí prechádzajú v tejto chvíli ťažkým obdobím a na ktorých možno to všetko veľmi doľahlo, a aby Ty si ich pozdvihol, aby nikto neodpadol od Teba aj v tejto ťažkej dobe, Pane. A tak ťa prosíme o Tvoju múdrosť, o Tvoje vedenie a hlavne o Tvoj pokoj. Aj pre túto chvíľu. Buď medzi nami. Amen. Posaďte sa, prosím. Bratia, sestry, ako viete, preberáme v tejto chvíli a na týchto biblických hodinách skutky svätých apoštolov. Minule sme si prebrali reč apoštola Petra a dnes by sme chceli pokračovať v 2. kapitole od 42. verša a potom aj celú 3. kapitolu. Teda nájdeme si 2. kapitolu skutkov svätých apoštolov od 42. verša a potom celú 3. kapitolu. Aby som to na úvod prečítal, je to dlhší text. Títo zotrvávali v apoštolskom učení a v spoločenstve, v lámaní chleba a na modlitbách. I prišla bázeň na všetky duše. A apoštolovia činili mnoho zázrakov a znamení. A všetci veriaci, ktorí boli spolu, všetko mali spoločné. Aj statky a majetky predávali a rozdeľovali všetkým, ako kto potreboval. Deň po dni zotrvávali jednomyselne v chráme, lámali chlieb po domoch a prijímali pokrm s plesajúcim a úprimným srdcom. Chválili Boha a boli obľúbení u všetkého ľudu. A Pán pridával na každý deň takých, ktorí boli zachránení. Teraz 3. kapitola od 1. verša. Modlitebnú hodinu o 3. popoludni vystupovali Peter a Ján do chrámu. Práve priniesli muža chromého od narodenia, ktorého každý deň kládli ku chrámovým dverám, takzvaným krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, čo vchádzali do chrámu. A ten, keď videl Petra a Jána vstupovať do chrámu, prosil si od nich almužnu. Peter a Ján zahľadili sa úprene na neho a povedali: Pozri sa na nás. I podíval sa pozorne na nich, lebo úfal, že dostane niečo od nich. I povedal mu Peter: Striebra, zlata nemám, ale čo mám, to ti dávam. Mene Ježiša Krista Nazarotského vstaň a choď. Na to chytil ho za pravú ruku a zodvihol. A hneď zmocnili mu nohy a kĺby, takže vyskočil, postavil sa na nohy, chodil a vošiel s nimi do chrámu. Chodil poskakujúc a chváliac Boha. A všetok ľud videl, ako chodia chváli Boha, i poznali ho, že je to ten, čo sedával pri krásnych dverách chrámových a prosieval o almužnu. A zachvátil všetkých údes a vytrženie nad tým, čo sa s ním stalo. A keďže sa potom pridržiavali Petra a Jána, všetok ľud sa zbehol k ním do siene, tzv. Šalamúnovej, a všetci boli prestrašení. Keď to Peter videl, prehovoril k ľudu: Mužovia izraelskí, čo sa divíte tomuto? Alebo čo hľadíte na nás tak úprene, ako by sme svojou silou alebo zbožnosťou boli spôsobili, že chodí?
Boh Abrahámov, Izákov, Jákobov, Boh našich otcov oslávil svojho služobníka Ježiša, ktorého ste vy vydali a zapreli pred Pilátom. Keď Pilát usúdil, že ho treba prepustiť, vy ste zapreli toho svätého a spravodlivého a vyžiadali si ako milosť muža vraha, ale zamordovali ste vodcu života, ktorého Boh skriesil z mŕtvych a my sme svedkami toho. A teraz pre vieru v jeho meno prinavrátilo jeho menu silu tomu, ktorého vidíte a znáte a viera, ktorá je skrze neho, dala mu toto úplné zdravie. Pred tvárou všetkých vás. Ale teraz viem, bratia, že ste to z nevedomosti urobili, ako aj vaši poprední mužovia. Boh však takto splnil, čo predzvestoval ústami všetkých prorokov, totiž, že jeho pomazaný bude trpieť. Preto kajajte sa a obráťte sa, aby vám boli zahladené hriechy. Prišli vám časy duchovného osvieženia od Pána, aby vám poslal predurčeného Krista Ježiša, ktorého musia prijať nebesa až do času, v ktorom Boh napraví všetko, o čom od vekov hovoril ústami svojich svätých prorokov. Veď Mojžiš riekol: Pán Boh vzbudí vám spomedzi vašich bratov proroka ako mňa. Toho budete poslúchať vo všetkom, čokoľvek bude vám hovoriť. Ale vyhubená bude z ľudu každá duša, ktorá by neposlúchala toho proroka. Všetci proroci, od Samuela rad radom, ktorýkoľvek hovorili, zvestovali aj tieto dni. Vy ste synovia prorokov a synovia zmluvy, ktorú uzavrel Boh s vašimi otcami, keď povedal Abrahámovi: v tvojom potomkovi budú požehnané všetky čelade zeme. Predovšetkým vám teda vzkriesil Boh svojho služobníka a poslal ho, aby vás požehnal tým, že vás všetkých odvráti od vašich neprávostí. Toľko čítania Božieho slova. Bratia, sestry, minule sme si hovorili o tom, aká bola vlastne reakcia ľudí na Petrovú kázeň. Čítame si: a tí, čo ochotne prijali jeho slova, dali sa pokrstiť a pripojilo sa v ten deň okolo 3000 duší. Čiže v jeden deň, si predstavte, uverilo 3000 ľudí. To bola skutočne mimoriadna masová evangelizácia. Ale čo je zvláštne, že tým sa to všetko neskončilo. Viete, tí ľudia, ktorí čerstvo uverili v Pána Ježiša Krista a stali sa jeho následovníkmi, tak sa nevrátili do svojich domovov a žili si starým zaužívaným spôsobom života, možno tak ako predtým, ale ich život sa od začiatku a radikálne zmenil. Úplne sa zmenil. A to hneď tým, že sa stávajú vlastne súčasťou spoločenstva Božieho ľudu, Božej cirkvi. Dostáva sa im vyučovanie zo strany apoštolov, zúčastňujú sa modlitebných zhromáždení, majú vzájomne obecenstvo medzi sebou a títo ľudia proste potrebujú byť spolu. Oni to tak cítia. Mať spoločenstvo navzájom medzi sebou. Mať spoločenstvo s veriacimi ľuďmi. Doslova ich tam až ťahá. Priťahuje, láka. Nie domov, k starému životu, možno bežným povinnostiam, ale oni túžia byť stále s Božím ľudom. Byť pod zvukom Božieho slova, neustále sa sítiť, modliť sa, mať obecenstvo so svojím Pánom a Bohom, byť s ním neustále spojený, či už na modlitbách, a oni potrebujú rásť po tej duchovnej stránke. Ako malé deti, čerstvo narodené, potrebujú doslova nasávať to materinské mlieko, tak aj oni vlastne potrebujú prijímať k svojmu novému životu, ktorý sa im dostal vlastne skrze Pána Ježiša Krista, tak potrebujú prijímať to Božie slovo. Doslova ho až nasávať. Bez neho proste nemôžu byť. Bez neho nie je život. A zároveň toto ich spoločenstvo s ich Pánom deklarovali ešte čím? No prijímali večeru Pánovu. Teda pri lámaní chleba.
Čítame si o prvých kresťanoch, títo zotrvávali v apoštolskom učení a v spoločenstve, v lámaní chleba a na modlitbách. Čiže náboženský život prvého zboru bol, môžeme si povedať, mimoriadne aktívny a intenzívny. Sprevádzali ho také 4 znaky prvotnej cirkvi. Ten prvý znak bol aký? Jednota. Jednota viery. Oni boli jedno. Ten druhý znak bolo spoločenstvo. Boli v spoločenstve. Ten tretí znak bol lámanie chleba. A ten štvrtý boli modlitby. Proste nič z toho tam nemohlo absentovať. Nemohlo tam chýbať. A vo svojom učení sa prví kresťania stále na novo vracali k tomu, čo hovoril Pán Ježiš. Jeho slova. Či už ako ich vyučoval o kráľovstve Božom alebo o iných veciach. A pritom si opakovali aj Božie slovo zo starej zmluvy, zo starého zákona a snažili sa mu porozumieť vo svetle Ježišových slov. To, čo on hovoril, ako on im to vysvetľoval. A vtedy vlastne inú Bibliu nemali, mali len starý zákon a snažili sa vlastne žiť v duchu tohto písma. A tá snaha bola naozaj mimoriadna. Ovplyvnila celý ich život. Vytvorili úžasné spoločenstvo a to bolo pre nich mimoriadne dôležité a to práve v zmysle slov Pána Ježiša, to je moje prikázanie. Alebo ináč, nové prikázanie vám dáva, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval. A podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. A táto láska tam bola. A podobne sa Pán Ježiš modlil aj v arcipastierskej modlitbe za tých, ktorí sú jeho, ale aj tých, ktorí uveria ešte v neho, a hovorí k svojmu otcovi, aby jedno boli. Aby jedno boli. To je Ján 17:21. Čiže jednota v Božom ľude je skutočne mimoriadne dôležitá. A ten zlý to veľmi dobre vie a snaží sa ju narušiť, rozbiť. To si uvedomovali aj títo prví kresťania a išli až tak ďaleko, že všetko mali spoločné. A starali sa o núdznych. Nadeľovali každému presne to, čo práve potreboval. Nikto nemal viac a ani menej. A bola medzi nimi skutočne radosť. Radosť, o ktorej hovoril aj Pán Ježiš. Aby moju radosť mali úplnú v sebe. Takto on prosil u svojho Otca nebeského v Getsemanskej záhrade. Áno, táto radosť súvisí práve s láskou, o ktorej hovoril aj Pán Ježiš. Aj táto radosť pochádza z Boha a je výnimočná. Tak ako Božia láska, Boží pokoj, takisto aj radosť. Bola naozaj výnimočná a kto nemá túto Božiu lásku, nemá ani radosť. O tom hovoril Pán Ježiš práve v Evangeliu Jána 15. kapitole od 9. až po 12. verš. Najprv hovoril o láske a potom dodáva, aby moja radosť bola vo vás a vaša radosť, aby bola úplná. Človek proste musí mať túto radosť. Radosť, ktorá pochádza z Boha. Ak absentuje láska, tak nie je tam ani radosť. A zostáva už len prežívanie alebo možno nejaká tradícia. Ako si dokazovali vzájomnú lásku? A všetci veriaci, ktorí boli pospolu, všetko mali spoločné. Aj statky a majetky predávali a rozdávali všetkým, ako kto potreboval. Deň po deň zostávali jednomyselne v chráme, lámali chlieb po domoch a prijímali pokrm s plesajúcim a úprimným srdcom. Chválili Boha a boli obľúbení u všetkého ľudu. Samozrejme, a to malo nesmierny dopad aj na ostatných ľudí,
Toto spoločenstvo doslova priťahovalo ostatných. Ja som to neraz zažil, keď nejakí ľudia prišli do zboru a hovorili, že čo ich vlastne pritiahlo k nám a hovoria, že práve tá láska, ktorú máte medzi sebou. Tomu sme nedokázali odolať. Ak láska chýba, tak je zlé. A tak si čítame, a Pán pridával na každý deň takých, ktorí boli zachránení. Samozrejme, aj tu sa našli takí, ktorí to nevedeli pochopiť, ktorí mali s tým problém. Ak sa nad tým človek zamyslí, tak ak sa nad tým zamyslí svojim ľudským rozumom, tak to nechápe. Nerozumie tomu. Nechápe Božiemu konaniu, nevie pochopiť Božie veci. Častokrát sa mu zdajú ako bláznovstvo, ako nerozum. Stalo sa mi, že niektorí bratia začali sa zamýšľať nad istými vecami, vlastným rozumom a hovoria, že ale to takto nefunguje. Ja mám skúsenosti zo sveta, že ako to funguje vo svete. Proste toto nefunguje, to nemôže fungovať. Ale v Božom ľude to funguje ináč. Úplne ináč. Takisto apoštol Pavel hovorí, slovo o kríži je totiž bláznovstvom tým, čo hynú. No. Veď to je nerozum, aby niekto sám seba zmárnil. Aby sa vydal na kríž. Aby bol ukrižovaný. Veď to je hlúposť. Ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Pán Boh vie, čo robí. A on mal zvláštny zámer, ako zachrániť ľudstvo. A podobne sa pozeral aj na prvých kresťanov, istý historik, dejepisec toho obdobia, volal sa Tacitus, ktorý o kresťanoch tej doby napísal, že nenávideli ľudské pokolenie. Predstavte si to. Nenávideli ľudské pokolenie. Lebo nežili tak, ako žil tento svet. A s tým majú ľudia tohto sveta častokrát problém. A nechápu to. Že sme iní, ako je tento svet. Že žijeme ináč. Že sa správame ináč. Aj náš Pán sa správal ináč. A svet žije v tme a tma a svetlo sa proste neznesie. My máme svetlo. Svetlo poznania. Svetlo od nášho Pána. Aj na nás dnes môžu vidieť niektoré veci. A my dnes niektoré veci môžeme vidieť ako možno také trošku divné a čudné, čo robili vlastne prví kresťania, ako žili, ako sa správali. Možno sa nám to zdá, že išli až do nejakej krajnosti. Možno ich aj nechápeme. A možno je to v časti spôsobené aj tým, že sme dnes bližšie tomuto svetu. Viete, sestri, a potom, keď sa pozrieme do tej 3. kapitoly, tak tam si v úvode tejto kapitoly čítame modlitebnú hodinu o 3. popoludní vystupovali Peter a Ján do chrámu. Viete, je zvláštne, že pre Petra a Jána, vlastne budúce piliere prvej cirkvi, bolo nesmierne dôležité ísť do chrámu, chodiť do chrámu. Pred Božiu tvár, do spoločenstva Božieho ľudu. Veď prečo mali ísť do chrámu? Veď sa už sami schádzali, mali svoje zhromaždenia. A prečo išli teda do chrámu? Veď oni stále ešte cítili tú súdržnosť so Židmi, s Izraelom a túžili mať s nimi spoločenstvo. U nich bolo stále to povedomie, ako u Židov, že na tomto mieste prebýva Pán Boh. A čo je zvláštne, oni tam nešli len tak, lebo sa patrí, lebo je to nejaká tradícia. Mnohí ľudia chodia do kostolov, do zhromaždení, pretože sa to patrí, že boli tak od malička naučení, alebo že to tak cítia, že asi je dobré, že tam idú. Oni to cítili ako nutnosť, byť neustále v Božej blízkosti. Ja sa pýtam,
Ako je to dnes s nami, bratia, sestry? Ťahá nás to vždy do zhromaždenia Božieho ľudu? Alebo keď nemusíme, tak tam nejdeme. Alebo si povieme, no veď som bol minule. Tak mám na chvíľu pokoj. Môžem si oddychnúť. Alebo je to pre nás naozaj nevyhnutnosť. Ako to bolo vlastne pre prvých učeníkov Pána Ježiša? Mať spoločenstvo s bratmi a sestrami a s Pánom Bohom. A ten hlavný dôvod, prečo tam išli, bol aký? No išli sa tam modliť. V tom čase Židia zachovávali také 3 modlitebné chvíle. Modlili sa 3-krát do dňa. Najprv to bola ranná chvíľa o 9. hodine, alebo ranné modlitby. Potom odpoludňajšie o 15. hodine a večerné pri západe slnka. Vieme, že tieto hodiny sú spomenuté aj u jedného veľkého modlitebníka zo Starého zákona, ktorý dokonca kvôli tomu takmer prišiel o vlastný život. Asi viete, o kom hovorím? Bol to Daniel. O tom sa hovorí Daniel 6. kapitola 11. verš. A len tak na okraj sa musím opýtať, koľkokrát denne sa modlíme my? Koľkokrát sa denne stíšime? A ako toho? Viete, oni tomu verili, že práve v chráme sa stretnú so živým a mocným Pánom a Bohom. A preto sa práve tu chodili modliť. Možno si práve povieš, no dobre, ale dnes je iná doba. Vtedy sa to možno dalo, dnes sa to nedá, každý máme svoje povinnosti, zamestnanie a máme toľko vecí na práci. Ale Pán Ježiš na jednom mieste hovorí, a hovorí to istej žene Samaritánke, pre nás všetkých veľmi známe a povzbudivé slová, a hovorí jej, ver mi, žena, že prichádza hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete vzývať Otca. Vy vzývate, čo neznáte, my vzývame, čo známe, lebo spasenie je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú vzývať Otca v duchu a v pravde. Veď aj Otec takých ctiteľov chce mať. Boh je duch a tí, čo ho vzývajú, musia ho vzývať v duchu a v pravde. Či čo to znamená? No to, že človek nemusí sa modliť, alebo ináč slúžiť Pánu Bohu len v chráme, alebo v kostole, alebo v nejakej modlitebni, ale je to možné všade, kde sa nachádzame. Pán Boh je duch a je všade prítomný. Môžeš sa modliť aj v práci, môžeš sa modliť aj doma, všade tam mu môžeš slúžiť. Všade tam môžeš mať s ním kontakt. Ale to neznamená, že človek nemusí chodiť do chrámu, do zhromaždenia, do kostola. Aj tam sa s ním stretáva a možno len trochu v inej podobe. Stretáva sa s ním cez bratov a sestry, cez úditeľa Kristovho a nemôže byť jeden úd sám o sebe. Ale potrebuje mať spoločenstvo, byť súčasťou celku. A takto je ešte bližšie Pánu Bohu. A práve v spoločenstve veriacich, človek môže pociťovať tú lásku Božiu, ktorá nás spája v jedno. Ako to povedal aj Pán Ježiš, toto som vám hovoril, aby moja radosť bola vo vás a vaša radosť, aby bola úplná. To je moje prikázanie, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás aj ja miloval. Áno, tam odkiaľ sa vytratí táto láska, tam sa vytratí automaticky aj radosť. Ja sa musím pýtať, máš v tejto chvíli lásku? A máš v tejto chvíli radosť? Ktorá je takým poznávacím znamením, že všetko je v poriadku v tvojom živote? A s akým zámerom a s akým očakávaním si prišiel pod zvuk Božieho slova? Čo od toho očakávaš? Veru, u každého je to trochu iné. Mal som niektorých spolužiakov na teológii
a to bolo pre mňa také zvláštne, ktorí cítili potrebu modliť, tak okamžite hľadali najbližší chrám, najbližší kostol, a či to bol evangelický, katolícky, alebo kalvínsky, alebo nejaký iný, vošli dnu a modlili sa. Pre mňa to bolo naozaj také zvláštne, prečo to musí byť práve kostol, ale predsa len má to niečo do seba, je to predsa len také oddelené miesto pre Pána Boha a je tam aj ticho a pokoj. Človek môže naozaj v tichosti mať spoločenstvo so svojím Otcom nebeským. Niekedy sa nad tým zamýšľam, ako je to v našich zhromaždeniach. Vnímame to, že to je chrám Boží a že tam prebýva Pán Boh. A že možno, že by tam malo byť aj niekedy trochu ticho. Ako som hovoril, každý prichádza do chrámu s iným zámerom a s inými očakávaniami. A predsa, bratia, sestry, učeníci Peter a Ján sa tam išli modliť. Možno majú za čo. Možno chceli, aby im Pán ukázal budúcnosť. Takým smerom sa má uberať cirkev, čo majú robiť. A tiež možno to vnímali ako aj príležitosť svedčiť svojim veriacim bratom, súkmeňovcom, ktorí sa tam modlia v tom chráme. Je veľmi zvláštne, že to, čo mali na srdci a čo chceli si vyliať pred Pánom Bohom, ani nestihli a nemali ani veľkú príležitosť sa modliť. A dejú sa veľké veci. Viete, ako keby aj tu platilo to, čo povedal Pán Ježiš o modlitbe, veď Boh, váš Otec, vie, čo potrebujete. Prv, ako ho prosíte. A tu sa to naozaj naplnilo. A nie len to, ale tu sa naplnilo aj to, čo povedal o prosbe vyslovenej vo viere. A obdržite všetko, o čokoľvek budete prosiť v modlitbe s vierou. A tiež je to známe, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi a čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to. Aby Otec bol oslávený v Synovi. Keď ma teda budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to učiním. A to sa aj naplnilo. Páni len do chrámu nestihli vojsť a stalo sa to hneď pri bráne. Nie je to úžasné? Viete, sestry, ináč je veľmi zaujímavé, že pri akej bráne sa to vlastne všetko odohralo. Bola to tzv. Brána Krásna, tak sa volala, a bola hlavným východným vchodom do areálu chrámu z nádvoria pohanov. Bola vyhotovená z korinského bronzu a o nej kedysi Jozefus povedal a vyhlásil, že svojou cenou prevyšuje ďaleko brány postriebrené a pozlátené. Čiže bola to mimoriadne cenná brána, vzácna. Bola vysoká asi 23 metrov, mala obrovské dvojdielne dvere, ale pri tejto nádhere, hodnej veľkého obdivu, ako asi bolo všetko v Jeruzalemskom chráme, bol to Jeruzalemský chrám, to bola monumentálna stavba, nádherná, všetko zlaté a z drahých kovov a proste bolo to fakt niečo úžasné. A predstavte si, pri tejto nádhere sedáva ako taký kontrast nejaký žobrák, chromý človek. Čo tam robí? Ako to opisuje aj Lukáš, opisuje to tak zvláštne, ako keby to opisoval lekár, ako keby stanoval nejakú diagnózu nejakého svojho pacienta. Čiže aj tu sa prezrádza vlastne tá profesia tohto Lukáša, autora knihy Skutkov. A hovorí nám, že sa tu jednalo o vrodenú vadu, postihnutie a ten človek má už vyše 40 rokov. O tom hovorí 4. kapitola 22. verš. A že bol naozaj ťažko postihnutý, svedčí o tom aj to, že ho tam museli pravidelne prinášať a uložiť a nebol ničoho schopný tento človek. To vie, s akým očakávaním
prišiel do tohto chrámu, alebo pred tento chrám. Zrejme jeho očakávanie bolo také, že také ako každý deň, vôbec nemal veľké očakávania. V niektorých mestách a aj dnes stretnete takýchto ľudí, takýchto žobrákov, chudákov, mrzákov, ktorí tiež očakávajú od ľudí, že im niečo dajú, nejakú almužnu. A naozaj častokrát ich vidíte práve pred kostolmi a tam žobrajú a tam niečo očakávajú a myslia si, že keď tam prichádzajú ľudia, ktorí sú pohnutí po svojom vnútri, takže im skôr niečo dajú. Tiež som poznal mnohých mrzákov a poznal som jednu tetičku, ktorá bola postihnutá a mala krivú chrbticu od narodenia, chodila ochrnutá, takto zhrbená a chodila o paličke, za celý život sa nenarovnala. A toto jej postihnutie veľmi poznamenalo aj jej charakter, že mnohým ubližovala. Častokrát bola až zákerná. Inú som zase poznal, ktorá svoje postihnutie získala ešte pri narodení, keď vlastne bola vojna a jej rodičia utekali pred frontom preč na voze a vtedy toto dieťa v perinke im vypadlo. A ona padla na zem. A odtedy nebola v poriadku. A takých prípadov možno poznáte aj vy mnoho. A tak vlastne si uvedomujeme, aké je zdravie vzácne, že nie je to samozrejme byť zdravý, a hlavne v tejto dobe, ktorú žijeme. Oni si mysleli, že sú zdraví a odrazu zistili, že nie sú až tak zdraví. A Pán Boh nás obdaril naozaj vzácnym darom. Ja sa pýtam, sme mu za to vďační dennodenne, že sme zdraví, že máme zdravie, že nie sme nejako postihnutí, že nemáme takú vážnu poruchu, vadu. Ďakujeme mu za to deň čo deň. Myslím si, že máme mu za čo ďakovať. Tých vecí, ak by sme menovali v našom živote, by bolo strašne veľa. Za čo máme byť vďační Pánu Bohu. A väčšina týchto postihnutých sa možno už so svojím údelom aj zmierila. Raz mi volal jeden farár, či mu neviem zohnať knižku Johnny, chceme vám hovoriť toto meno niečo, Johnny Erickson. A ona tiež vlastne počas života bola, pri úraze sa stala postihnutou a stretla sa s Kristom a jej život sa úplne zmenil. A on chcel vlastne túto knižku pre jedného človeka v jeho zbore, ktorý ostal po tiež nejakom úraze ochrnutý a ostal na vozíčku a odrazu stratil zmysel života. A tak mu chcel dať čítať túto knihu, aby našiel zmysel života a aby vedel, že sú aj dôležitejšie veci. Pretože áno, väčšina týchto ľudí už od života možno ani veľa neočakáva, ak niečo. Možno sú radi aj za milý úsmev, plný lásky, pochopenia zo strany niekoho, s kým sa stretnú. Nie, o súcit nestoja. A hlavne, aby sa na nich ľudia nepozerali ako na niečo menej cenné. A snad ich poteší aj nejaký ten darček. A určite iný nebol ani tento postihnutý žobrák. A on ešte využíval svoje postihnutie, volal na ľudí a chcel v nich vyvolať nejakú ľútosť, aby niečo dostal, aby ho niečím obdarovali, aby mu niečo dali. A veď aj títo ľudia niečo získajú, veď urobia dobrý skutok a Pán Boh ich odmení. Bude to vlastne vzájomná pomoc. Ale Pán Ježiš také niečo neuznáva. On záslužníctvo odsudzuje. Spasenia, záchrana nie je za zásluhy, ale jedine z Božej milosti. A možno aj preto tento žobrák mal odtiaľ zmiznúť. Aby ľudí vlastne nezvádzal takýmto smerom. Pretože, sestry, ako som hovoril, tento žobrák nemal žiadne veľké očakávania,
možno len nejakú maličkosť, možno niečo, čo ľuďom ani nebude chýbať, tým, ktorí idú okolo a vchádzajú do chrámu alebo vychádzajú. Niekedy mu dajú možno nejaký drobný peniaz, tak pomôže mu to prežiť. Možno nejakú drobnú mincu, možno mu dajú aj nejakú väčšiu bankovku, bude to super, možno nejaký strieborný peniaz alebo zlatý peniaz, to sa stávalo asi veľmi málo. A vtedy mu aj zažieria jeho oči, zaraduje sa, jeho srdce poskočí, že dostal takúto vec, takýto dar. Viete, a život ide ďalej. A koľko takých ľudí okolo neho prešlo, takýchto dárcov, a koľko mu nedali absolútne nič. A teraz by to malo byť iné. Možno aj od týchto ľudí niečo dostane, nečakal nič veľkolepé, čo mu môžu dať nejakí chudobní rybári, že? Ale predsa, vystrie ruku. Možno len tak z nejakej zotrvačnosti, že to robí pravidelne, vždy, keď niekto ide okolo, snáď mu niečo možno dajú. Pretože, sestri, ale on rýchlo zistí, že tu stretol niekoho, s kým sa doteraz ešte nestretol. Ani tak skoro nestretne. A ak ho nechá odísť, tak to bude do smrti ľutovať. Áno, skrze Petra a Jána sa stretáva s Pánom Bohom. On sám k nemu prichádza v tej jednej chvíli. A Pán Boh nedáva almužny. Nedáva. A to je zásadný rozdiel medzi ním a človekom. A na to by sme nikdy nemali zabudnúť. My častokrát pýtame od Pána Boha nejaké almužny, nejaké drobnosti, ktoré by sme strašne chceli, ale keď on obdaruje, tak to stojí za to. Naozaj to stojí za to. A možno keď niečo prosíme, to ani možno nedá. Ale dá ti to, čo najviac práve potrebuješ. Možno to ani nevieš, čo práve potrebuješ. Ale on to vie. On je ako dobrý nebeský otec. A tak sa on k nám správa. A otec najlepšie vie, čo jeho dieťa potrebuje. Dieťa to naozaj niekedy nevie. Neraz prosí aj o veci, ktoré by mu mohli ublížiť, uškodiť. Alebo ublížiť niekomu inému, iným ľuďom. Alebo prosíme o niečo, čo nie je pre nás až tak dôležité. Možno niečo, čo by nás mohlo vzdialiť od nášho Pána. Ale chcem ti povedať, že tvoj nebeský Otec vie, čo je aj pre teba dnes, v tejto chvíli dôležité. A tvoje obavy o tvoju budúcnosť nie sú na mieste. Brat, sestra, možno to bude niekedy aj trochu bolieť, ale vždy je to pre tvoje dobro. Tak ako to bolo aj v prípade toho mrzáka a žobráka, keď si čítame, na to chytil ho za pravú ruku a zdvihol. Viete si to predstaviť? Takéhoto postihnutého človeka niekto prudko zdvihne? To muselo aj bolieť. Ale čo prišlo potom, to sa nedá slovami ani opísať. Možno väčšine z nás by vyhrkli slzy do očí. Od dojatia. Takže vyskočil, postavil sa na nohy, chodil a vošiel s nimi do chrámu, chodil poskakujúc a chváliac Boha. Áno, on získava obrovskú radosť. Radosť, ktorá je na celý život. A vždy, keď si na túto chvíľu spomenie, on proste nemôže ináč. Musí ďakovať a chváliť za to Boha. Za ten prenesmierný dar, nesmiernej ceny. Pre toho žobráka, mrzáka, to bol viac než celý majetok. Dar nad všetky dary, nad všetky bohatstva. Dar nesmiernej ceny. A tomuto človeku sa zmenil celý jeho život. On v tej chvíli, ako keby sa znova narodil. Narodil sa zdravý. Viete, sestri, ale Peter okamžite využíva aj túto príležitosť a poukazuje na ten najvzácnejší dar. Dar nad všetky dary.
ktorým Pán Boh obdaroval ľudstvo. Dar, ktorý bol odmietnutý a zavrhnutý, ale skrze ktorý každý môže byť zachránený a spasený. A môže získať život nový, život večný. Asi vieme, že kto je týmto darom. Je to Pán Ježiš Kristus, Boží syn. Bratia a sestry, a po tomto dive tam hneď bolo množstvo ľudí, to si vieme veľmi dobre predstaviť, že sa tam zhromaždilo kopec ľudí, ľudia majú radi senzácie, keď sa niečo mimoriadne udeje. A hneď bola príležitosť vydávať svedectvo. A to všetko sa odohralo práve v sieni Šalamúnovej, kde kedysi učil aj sám Pán Ježiš. Oni ako keby mohli nadviazať na jeho dielo. A Peter začína kázať. A káže mocne. Svoje kázanie začína tým, že pripíše všetku zásluhu Ježišovi. Nie oni, Ježiš Kristus. A pýta sa: mužovia izraelskí, čo sa divíte tomu? Alebo čo hľadíte na nás tak uprene? On vlastne od seba nasmeroval ich pohľad kam? Do neba. Možno tam ukázal aj rukou. A hovorí: Boh Abrahámov, Izákov, Jákobov, Boh našich otcov oslávil svojho služobníka Ježiša. A keď sa odvoláva na Boha, vlastne vyjadruje tým svoje presvedčenie, že to, čo sa stalo v Ježišovi, nadväzuje vlastne na starú zmluvu. A potom je tu veľký rozdiel, aké cti sa Ježišovi dostalo od Pána Boha, kdežto od obyvateľov Jeruzaléma sa mu dostalo štvorakej potupy. A on to aj hovorí. To prvé je, ktorého ste vydali. To druhé, ktorého ste zapreli pred Pilátom. Zriekli ste sa ho. Peter to veľmi dobre vedel. On tiež zaprel kedysi Ježiša. On vedel, čo to znamená. Aká je to vážna vec. Zapreli ste toho spravodlivého a vyžiadali ste ako milosť muža vraha. Zamenili ho za vraha. A zamordovali ste vodcu života. Alebo ešte ináč pôvodcu, dárcu. To je grécke slovíčko archegos. Ale sám Pán Boh neskôr zvrátil toto štvornásobné odmietnutie, a to tým, že skriesil z mŕtvych Ježiša Krista, a apoštolovia boli toho svedkami. Oni boli pritom. A tiež, pretože tento chromý, ktorého tu vidíte a poznávate, uveril v jeho meno. Meno Ježiša, ktorý bol kedysi odmietnutý, ale teraz je vzkriesený a kráľuje. Moc Ježišova mu dala silu a zdravie. Toto spôsobil Ježiš Kristus. A na to by mali pozerať. Nie na nich. Nie oni sú tu dôležití. A Peter celú kázeň orientuje a smeruje na Krista. On je stredobodom jeho kázania. Odvádzal pozornosť zástupu od nich ako apoštolov i od uzdraveného. Ľudia si väčšinou všímajú tých, ktorí to urobili, alebo ten, ktorý je vlastne objektom toho zázraku. Ale on smeruje ich pozornosť na Krista. Ten, kto je za tým. Odkiaľ vyšla moc. A Peter to označil tu Pána Ježiša Krista mnohými titulmi. Ten prvý je Ježiš Kristus Nazarecký. Ten druhý titul, 13. verš, Boží služobník. Ďalší, ten, ktorý najprv trpel a potom bol oslávený. To sa naplnilo vlastne proroctvo proroka Izaiáša, 52. kapitola od 13. verša. Svätý a spravodlivý, 14. verš. Vodca života, alebo pôvodca, či tvorca. V záverečnej časti ho nazýva prorokom, ktorého predpovedal aj sám Mojžiš. Pred veľradou kameň, ktorý odmietli, ale stal sa úholným kameňom. To je 4. kapitola, 11. verš. A všetky tieto tituly svedčia o jedinečnosti Ježišovej, jeho utrpení a ich sláve, charaktere i poslaní
v jeho zjavení i vykúpení. To všetko je obsiahnuté v jeho mene. A pomáha k vysvetleniu spásnej moci jeho mena. Pretože keď Peter vyvýšil meno Ježišovo, zakončil svoje kázanie výzvou k poslucháčom. Viete, ako ich oslovuje? Bratia. Bratia. A vyzýva ich k nutnosti pokánia. To vedie k požehnaniu, ktoré z toho vyplýva. Ale teraz viem, bratia, že ste to z nevedomosti urobili, ako aj vaši poprední mužovia. A tu sa u Petra odráža starozmluvné rozlišovanie medzi hriechmi úmyselnými a neúmyselnými. To je Númeri 15. kapitola 27. verš. Pretože oni nevedeli, čo robia, ale Boh vedel, čo robí. A týmto spôsobom sa vyplnilo aj proroctvo, 18. verš. Ale týmto ani nevedomosť, ani proroctvo neomlúva. Musia sa riadiť výzvou, ktorú im adresuje Peter, aby mohli prísť po sebe 3 idúce požehnania. To prvé je, aby boli vám zmarené alebo zahladené hriechy. William Barclay vysvetľuje to, že kedysi rukopisy sa písali na papírus, a vtedy sa používal atramen, ktorý neobsahoval nejakú kyselinu, aby to úplne rozleptal, aby to tam proste bolo pevne, jasne napísané, aby sa to nedalo stade zotrieť. A preto papírus nenaleptal a v prípade veľkej nutnosti sa dalo veľmi ľahko to, čo ste tam napísali, zmazať. Či už nejakou špongiou alebo mokrou handrou, proste šlo to. A práve niečo podobné, ako keby urobil Pán Boh. Druhé požehnanie, ktoré príde, aby prišli vám časy duchovného osvieženia od Pána. To slovo grécke, ktoré je tu použité, anapsixesis, znamená aj odpočinutie, úľavu, oddych alebo osvieženie. Áno, Boh nezahladzuje naše hriechy bez toho, aby obživil aj nášho ducha. Vieme, že naše hriechy čo spôsobujú? Že sme ubití. Že sme doslova až ako keby pritlačení k zemi. Nevládzame ani fungovať, ani sa hýbať. Sme paralizovaní. A práve tu sa deje niečo zvláštne. Pán Boh nás občerství, obživí. Dostávame osvieženie od Pána. Áno, Pán Boh nezahlazuje len naše hriechy bez toho, aby nás občerstvil aj nášho ducha. A to tretie, čo sa nám dostáva, aby vám poslal predurčeného Ježiša Krista. 20. verš. I keď cez terajšie medziobdobie nám neustále odpúšťa a stále nás občerstvuje, on sám zostáva v nebi. A to až do chvíle, keď bude všetko nové. Keď učiní to nové. A tak, ako o tom hovoril aj Boh ústami svojich prorokov. A to slovíčko apokatastasis znamená niečo ako eschatologická obnova. O tom sa hovorí na mnohých miestach v Božom slove. Matúš 19:28, Rímanom 8:19, 2. Petra 3:13, alebo Zjavenie 21:5. Všetci to poznáme, hlavne ten Zjavenie 21:5. A toto konečné dovršenie čaká na Kristov návrat. A všetky tieto kristocentrické zasľúbenia úplného odpustenia našich zmazaných hriechov a duchovného občerstvenia a všeobecnej obnovy majú svoj pôvod už v starej zmluve, v starom zákone. A Peter takto uzatvára svoje kázanie
dôležitými citátmi a poukazuje na starú zmluvu. A využíva 3 hlavné prorocké zdroje. Tie, ktoré oni uznávajú, na ktoré sa častokrát Židia odvolávali. Používa si Mojžiša, používa si Samuela a používa si Abraháma. Hovorí, Mojžiš povedal, 22 až 23. verš. Taktiež všetci ostatní proroci, 24. verš. I keď je to všeobecné konštatovanie, Peter uistil poslucháčov, Boh povedal Abrahámovi, 25. verš. A toto bolo vlastne základné zasľúbenie starej zmluvy. A ono sa naplnilo práve skrze Pána Ježiša Krista. A tu je otázka, ako sa dnes tejto zvesti postavíme my. Možno aj k tej, ktorú zvestoval apoštol Peter. Tak ako sa postavili mnohí ľudia v tej dobe, že sa vysmievali a nebrali ju vážne. Alebo ju príjmeme a bude znamenať pre nás budúcnosť, záchranu a spásu. Amen.